Kapitán Daniel Brejčák po zápase s Novými Zámkami. Brejo, tak ako si videl dnešný zápas? Tak, ťažko sa to hodnotí, absolútne sme ho nezvládli. Je to druhý zápas v rade, myslím si, že je to taký varovný prst, niečo robíme zle. A vravím, druhý zápas, ktorý sme absolútne nezvládli. Ako si spomínal, prehrali sme 2 zápasy po sebe s týmami, ktoré sú v tabuľke nižšie postavené. Podcenenie, alebo sa nás lepšie pripravili možno? To je jedno, ako sa mužstvo nachádza v tabuľke. Tá liga je vyrovnaná od začiatku sezóny. Zámky boli na začiatku sezóny hore. Vravím, my sme absolútne nezvládli tieto zápasy. Boli sme málo agresívni, takisto ako s Mikulášom, a keď toto nezlepšíme, tak budeme sa trapiť. V piatok hráme s Mikulášom. Čo musíme zmeniť, aby sme tam uspeli? Tak ako som povedal, začať korčulovať, byť agresívny a hrať tú našu hru, ktorú sme hrali jednoducho. Nevymýšľať, tlačiť sa do brány, nehrať okolo mantinelov, a to je cesta. Ďakujem pekne.